V pôvodnom projekte Klingerka vznikla 35-poschodová väža s výškou 115 metrov a administratívna budova, kde sme dodali vzduchotechniku, vykurovanie a chladenie. Downtown Yards prinesie 2 bytové domy, 3 polifunkčné objekty a detské centrum. Momentálne pracujeme na úžasnom komplexe Downtown Yards. Je to v podstate bytový komplex s polifunkciou na spodu, kde realizujeme vzduchotechniku, vykurovanie, chladenie na trojke. Nachádza sa tu 37 jednotiek na etape 2 a 25 jednotiek vzduchotechnických na etape 3. Tie sú s rekuperáciou cez doskové výmeníky a cirkulačné chladenie v bytoch aj v polifunkčných častiach zabezpečujú fancoily. Tých je dokonca na celom projekte až 1000. Aktuálne sa nachádzame na ESO 202, 15-podlažná budova, nachádzame sa na streche. Oproti nám môžeme vidieť ESO 204, tu už tvorí 15 podlaží, nedávno sa odliala strecha. Za ňou je ďalšia etapa, teda 304, stavebný objekt, to bude 25 podlaží. Samozrejme ešte vo fáze projektovania je administratíva, tá bude ešte vyššie. Administratívna väža bude mať 35 nadzemných podlaží a výšku 141 metrov. Podlažia 3, 34 a 35 budú technologické so strojovňami vzduchotechniky a chladenia.